strany veľké sklamanie, samozrejme, pre klub a aj pre mňa. Výkony niektorých hráčov, ale keby som povedal, že som to čakal, bol by som asi zlý tréner, ale sú niektoré veci, ktoré neovplyvníte v ten deň. Mal som aj troch hráčov, ktorí hrali v Bazilete, bola tá únava, jeden trávoník a mal som šancu hráčom, ktorí sú v kadri, ktorí sú si mysleť, že sú plnohodnotní hráči, lebo pravda je niekde inde, čiže budem bojovať, pokiaľ mi sily budú stačiť s týmto, čo tu je a uvidíme, čo bude ďalej. Teraz sa pripravujem na pohár, pretože ľudia nám verili, alebo veria, ale už by sme nepotvrdili to chcenie a tie výsledky, ktoré boli v poháru, sme neprenesli do ligy, pretože tí hráči, ktorí nás to prídu dneska, nemajú niektorí na to, aby boli Slovania. Čiže to sa ukázalo, máme slabý pohyb bez lopty, niektorí hráči, pokiaľ ja budem trénerom, zajtra nebudú v kabine. Tu niektorí si neuvedomujú, že všetci vedia, že ja som kvázi pod tlakom a tá celá zodpovednosť je na tebe. Čiže ja s tým žijem a nemám s tým žiadny problém vôbec. Moje dni sú možno zrátané na prostor jednej ruky, alebo týždne sú zrátané na prostor jednej ruky. Ja s tým žijem, alebo mesiac uvidíme. Ja som nikdy nehovoril, za to teraz sem, ale to, čo som povedal, za tým si stojím, že pokiaľ sa to nezvládne reálne, aj s financiami v tomto klube, aj celkovo, jak je to nastavené, tak to padne v tom Česká rád. Čiže za tým si stojím, pokiaľ sa toto nezmení od leta, tak nemá zmysel toho.